Točím Peťa. Pocity? Pocity pred jazdou? Super. Zerám jak bánik. Jak čo? Jak bánik. No tak na šip sama. Tak poďme. A to môžem vlastne párov do vody? Že nechcem tak viete z boku, že... Dá sa to. Nech sa páči, tak. No neviem, či dám šipku. Dáš? Dáš. No, dievčatá, chcem vás vidieť ďalej, dáš. No, nedám šipku. Peťa, dáš? Raz, Dáš? raz, dva, tri. Ale chvíľku išla dole. Ešte ju to dá? Tak no, adrenalínu a ďalšie 70. To je tam teraz, čo robí roznož. Tam stojky. Ešte raz! Však čo nejdeš z vesmíru, jak Felix? Kde je? Jak sa tam hodí? Že...